Takže dnes som sa trošku prehábal v šuflíku a našiel som jeden oldies mobil, môj prvý slávny to model Motorola Talkabout, celý v černom prevedení, šlapal na úžasné tužkové baterky, ktoré boli nabíjateľné, na tú dobu super. No a keď sa porovná s veľkosťou dnešného Sony Ericssonu, tak ako oproti nemu je tam Motorola trošku zbraň, aj keď aj ten Sony není zrovna najmenší, že? No a čo chceme na tú dobu, to bol celkom pohode mobilček. Aj keď si ho dal človek v lete do kartesov, tak mu tie gate skoro padli. No čo, doba pokročila, mobily sú niekde inde, nie? Ale toto je len taká malá spomienka na to, ako som s mobilmi začínal. Stará známa Motorola. Paráda.